Hydrometeorológovia bijú na poplach. Takmer štvrtina územia na Slovensku nezaznamenala v apríli ani milimeter zrážok. Aktuálne prevažujú na väčšine územia veľmi suché podmienky, ktoré miestami trvajú už 140 dní. A aj tam, kde to bolo relatívne najviac, tak aj tam to bolo iba približne 20 až 30 mm a často boli tieto zrážky ako dôsledok napríklad výskytu búrok. Vidíte, že tá situácia je nepriaznivá práve v tej oblasti v južnej polovici stredného Slovenska a východného Slovenska. To sú tie oblasti, kde mesačný úhrn zrážok v tohtoročnom apríli dosiahol nemerateľné množstvo alebo niekoľko desatín milimetra. Aktuálnym suchom trpia aj vtáky, včely či lesná zver. V takýchto prípadoch sa o ne starajú lesníci. No niektorým vieme pomôcť aj my. Ako môžeme prispieť k tomu, aby toto suché obdobie bolo pre včely znesiteľnejšie, sme sa spýtali včelárky na Liptove. Včely získavajú vodu predovšetkým z nektáru. Počas sucha jeho ale na rastlinách málo a tak ju musia hľadať inde. Včelári na Liptove ku včelínom dávajú napájadlá. Nepijú z nich len ich včely. Vie sa tam napiť všetko, čo tam doletí. Keď je takýto suchý rok, tak takú napájačku, ktorá má približne tých 25 litrov vody, sú včielky schopné vypiť za pekného slnečného počasia za 2 až 3 dní. Napájadlo pre hmyz si môžeme jednoducho vyrobiť aj doma. Čo všetko na to potrebujeme? Takže na také jednoduché domáce napájadlo nám poslúži miska, napríklad z nejakého kvetináča, ktorú už nepotrebujeme. Do takejto misky si poukladáme kamienky, môžeme to doplniť šiškami alebo konárikmi, potom do takejto napájačky doliať vodu. Kamene jej pomôžu pristáť, môže po ňom zísť, napiť sa vody a zase bezpečne odletieť preč. Pomôcť vieme aj operencom. Napiť sa chodia napríklad k studničkám či jazerám. Keď však tieto miesta vyschnú, sú odkázané aj na ľudí. Niekde na parapetnú dosku vyložíme myštičku s vodou, takto ako je tu, aby sa tam nedostala mačka, aby to bolo vlastne chránené, ale aby tam ten zdroj bol stále a tú vodu čistiť. Sucho trápi aj lesnú zver. Nedostatok vody pre ňu znamená aj zhoršené podmienky na hygienu. Malé vodné toky sa nám strácajú postupne. Bahniská sú zatiaľ aké sú, ale vysychajú. Čiže jedna vec je pitie, druhá vec je tá hygiena tej zvery, ktorá sa potrebuje niekde vyváľať, zbaviť sa parazitov a to sa nám pomaličky tie možnosti stenčujú. Ak v najbližšej dobe pršať nebude, lesníci na Starých horách bahniská napustia vodou. Melánia Ďuríková, Slovenská televízia.